Chcete vedieť, prečo sme začali podnikať? Jednoduchá odpoveď. Záťažové prikryvky. Záťažové prikryvky fungujú na terapii hĺbkovým dotykom, ktoré pôsobí ako objatie. To znamená, že môžete rýchlejšie zaspať, spať kvalitnejším a hlbokým spánkom a máte celkovo uvoľnené telo a myseľ. Fungovaním záťažových prikryvok sme boli ohromení natoľko, že sme sa ponorili hlbšie do témy spánku, duševného zdravia a celkového zdravého životného štýlu. Zistili sme, že až 35% Európanov a Európaniek trpí problémami so spánkom. Aj vďaka tomu sme sa rozhodli pre vznik našej značky Zoraz, ktorá by ponúkala inovatívne produkty zlepšujúce spánok. Spojili sme sa s najlepšími európskymi značkami a stali sa výhradnými predajcami záťažových prikryviek Gravity a Balance. Aj vďaka tomu vieme, že ponúkame overené a kvalitné produkty. Za posledné 4 roky sme pomohli tisíckam zákazníkov lepšie spať na slovenskom aj českom trhu. Dôverujú nám lekári, terapeuti, inštitúcie, ktoré sa zaoberajú duševným zdravím, ale aj profesionálni športovci a športovkyne. Vďaka partnerom sme so záťažovými prikryvkami pomohli stovkám ľudí pri terapii. Naša vízia je jasná: stať sa lídrom v oblasti spánku a prinášať produkty, ktoré môžu ľuďom zmeniť život. Sledujte našu cestu a o lepšom spánku už nemusíte iba snívať.